Možno využijem ten čas ešte, pokiaľ prezentácia nabehne. Mám totižto prezentácia jednu vec a jednu otázku, čo som sa v podstate snažili zistiť, v ktorej oblasti narastli u ľudí obavy najviac. A možno využijeme aj tie hlasovacie, veľmi moderné hlasovacie digitálne zariadenia, ktoré máme k dispozícii. Čo si myslíte, v ktorej oblasti narastli tie obavy ľudí najviac? Áno, narastli, ale v ktorej? Bolo to v nezamestnanosti, teraz hlasujte áno, nezamestnanosť. A druhé, teraz hlasujte za cenu a cenové zvýšenie. Áno, takže viac áno je v tej cenovej zvýšenosti a to si aj pozrieme, takže ešte raz pekný deň. Ja by som vám chcel niečo povedať dnes o tom, čo sa na trhu stalo a ako sa vyvíjal spotrebiteľ v súčasnosti a čo by sme si z toho mali zobrať a ako by sme mali našu marketingovú stratégiu do budúcnosti nastaviť. A začnem možno všeobecnými očakávaniami ľudí ohľadom ich finančnej situácie, ktorá sa pri porovnaní s rokom 2009 o niečo zhoršila, čo máme možnosť vidieť práve tou červenou časťou týchto koláčových grafov. No a tu sa hneď dostávame k tomu bodu, čo spôsobuje, alebo z čoho majú ľudia momentálne najväčšie obavy na Slovensku. A teda okrem nezamestnanosti najväčší ten posun práve je v oblasti zdražovania a zvyšovania cien. Takže to má ako keby najväčší dopad na tie celkové nálady a celkové správanie ľudí všeobecne. No a keď sa rozprávame o cenách, možno by som ešte povedal to, že ja väčšinu svojho času trávim v oblasti FMCG, takže väčšina príkladov bude práve pochádzať z tohto rýchlo obrátkového tovaru. Ale na druhej strane si myslím, že je to oblasť, ktorej sa všetci rozumieme, pretože predpokladám, že každý z vás nakupuje potraviny a drogériu, takže zrejme to budú aj potom najuchopiteľnejšie príklady. No a keď práve v FMCG sa rozprávame o tom, či ľudia vedia, aké sú ceny na trhoch, tak väčšina ľudí hovorí áno, som presvedčený, viem, za čo si kupujem potraviny, drogériu, pretože určite mám rýchla obrátka a ľudia to kupujú veľmi často. Avšak keď vyberieme základné niektoré potraviny a drogérie, tak vidíme, že ľudia vo väčšine nie sú schopní ani spontánne povedať, čo daná kategória stojí. A my ako v GFK máme jedinečný nástroj na kontinuálne monitorovanie spotreby domácnosti, kde presne vieme povedať, aká je tá cena, za ktorú si to ľudia v tom danom období nakupovali. A ľudia momentálne vyslovene ešte prestreľujú tú úroveň tej ceny, za ktorú teda si myslia, že by si to chceli kupovať, alebo kupujú v porovnaní s tou reálnou, čiže tá reálna je posadená ešte nižšie. No a samozrejme to všetko závisí od toho, nakoľko je komplexná tá daná kategória, koľko hráčov sa nachádza na trhu, aký je široký ten sortiment a v neposlednej miere aj promotions, teda akcie, ktorým sa ešte budeme v mojej prednáške venovať. No a keď sme sa rozprávali o cenovom zvýšení, tak všeobecne ľudia toto nielen zaregistrovali, ale už existuje skupina ľudí, ktorí sa aktívne touto tematikou zaoberajú. A či už možno tak, že sa nejako pripravujú na to, ako budú šetriť, alebo viac ako štvrtina ľudí už reálne aj šetrí. Pričom to, čo sme mali možnosť vidieť ráno, tie reálne cenové navýšenia sú ešte len pred nami. A ľudia už majú náladu šetriť. My v GFK sme ešte realizovali rozdelenie alebo segmentáciu slovenských domácností do 3 skupín a je to z hľadiska toho, aké majú obavy, z hľadiska straty nezamestnanosti alebo to, že či hlava domácnosti momentálne je nezamestnaná, alebo aj z toho hľadiska, aké sú ich obavy z finančnej situácie a nakoľko teda majú potiaže výjsť celkovo. No a identifikovali sme 3 segmenty. Je to segment domácností, ktorí vyslovene prepadajú kríze, buď majú veľké obavy zo straty nezamestnania, alebo teda vyslovene hlava domácnosti je nezamestnaná a veľmi ťažko výjdu z finančných prostriedkov, ktoré majú k dispozícii.
Potom sú to domácnosti, ktoré majú ťažkú finančnú situáciu, síce nemajú až takú veľkú obavu zo straty nezamestnania, ale vyslovene výjdu len tak. No a zvyšok šťastných domácností, ktoré teda v týchto dvoch oblastiach nepociťujú nejaké obmedzenia. No a zaujímavé je teda sa pozrieť, ako sa tieto tri skupiny domácností na Slovensku správajú. Keď si pozrieme, nakoľko sú rozložené celkovo v slovenskej populácii domácností, vidíme, že o niečo viac máme možno domácnosti, ktoré sú tzv. Rezistentné na krízu, avšak majoritu ešte stále tvoria tie domácnosti, ktoré majú ťažkosti hlavne z tej finančnej stránky. No a tu si zase dovolím zobrať jeden príklad z oblasti FMCG, kedy sa zameriam práve na to, ako tieto domácnosti nakupovali. Všeobecne v roku 2009, si na to možno spomínate, prišla výrazná vlna nákupov v promotion, a to hlavne značkových výrobkov, a to nie len na Slovensku, ale aj v Českej republike, kedy sa vytvorila postupne na trhu promočná špirála a aj tlakom výrobcov, ktorí tieto promotions dávali na trh, takisto sa vytvoril aj nejaký návyk z hľadiska tých kupujúcich, ktorí si zvykli nakupovať promotion, teda značkové výrobky v promotion, a postupne sa teda udomácnili v tejto sfére a túto si aj zachovali v roku 2010. No a takisto sa potom postupne v roku 2010 začali vrácať späť tej alternatíve, tej lacnejšie, výhodnejšie variante aj vo forme privátnych značiek. No a to, čo spôsobil ten celkový prevrat alebo celkovú zmenu v tom zmysle, ako tí ľudia nakupovali, bolo práve, ak sa pozrieme na tieto tri skupinky tých crisis prone a rezistentných domácností, a že práve tie domácnosti, ktoré nemajú zapotreby alebo nemali by zapotreby nakupovať promotions, tak tie sú práve driverom alebo tým hnacím motorom tých nárastov značkových alebo nákupov značkových výrobkov v promo. Čiže vyslovene tu vidíme alebo čiastočne neštandardné a neracionálne správanie týchto domácností. Je to práve spôsobené tým, že bol vysoký tlak tých promotion na trh a tie domácnosti to nakupovali a povedzme si možno úprimne, všetci čakáme v súčasnosti, ktorá akcia a kde je, aby sme ju mohli využiť. Zároveň ale sa vytvorili aj isté segmenty ľudí, o ktorých si možno povieme aj neskôr, kedy vieme, že už 25% týchto domácností sú vyslovene nejakí promo hunters, čiže vyslovene tí, ktorí aktívne vyhľadávajú tie promotion na trhu. No a toto všetko teda spôsobilo nepredvídateľné správanie. A ak sa ešte zoberiem ďalší príklad z oblasti kávy a nákupov kávy, vieme, že aj naozaj cenovo vysoko pozicionované značky boli vyslovene nakupované v promotion a tým pádom ich cenový pozicioning bol ťahaný smerom dole. Čo sa teraz stane, ak vieme, že nás čaká cena zdražovania, ako ten cenový pozicioning tej danej značky opäť dostaneme na tú úroveň, ak vieme ako výrobca, že z dlhodobého hľadiska si túto úroveň nebudeme môcť dovoliť a udržiavať, samozrejme s tým sú spojené náklady na danú promotion, takže ako to celkovo dopadne. No a v tomto prípade je nutné povedať, ak stále platí rovnica value for money, ak sa bude zvyšovať tá money, musí sa zvyšovať aj tá value, čiže značka musí doniesť niečo navyše, ak teda narastie cena. Ak sa pozrieme ešte na oblasti, v ktorých ľudia všeobecne očakávajú zvýšené výdavky, tak sú to hlavne tie oblasti, ktoré nás asi neprekvapia, sú to potraviny, drogéria, ale takisto aj všetky náklady spojené na ubytovanie, energie a tak ďalej, alebo aj doprava. To, čo je možno zaujímavé, že ten počet ľudí, ktorí teda šetria, tak ten zostane približne na rovnakej úrovni. No a oblasti ako horeka, tam ľudia očakávajú, že budú naďalej míňať menej. No a ten rok 2010 aj pod vplyvom tých všelijakých rôznych cenových zvýhodnení a promotion spôsobil, že ľudia v podstate nemuseli obmedzovať svoje výdavky a mohli naďalej míňať buď rovnaký objem, alebo teda míňať dokonca viac a tú spotrebu si nejakým spôsobom dopriať. Sú ale oblasti, v ktorých teda majú tie svoje tendencie k šetreniu väčšie alebo nižšie. Možno
také vzdelanie, internet sú naozaj tie oblasti, kde ľudia teda neočakávajú, že by svoje výdavky v tejto oblasti znižovali. No a keď som spomínal tie zaujímavé segmenty, tak vytvorili sa nám aj segmenty ľudí, ktorí vyslovene vedia, že by mali šetriť, ale tento pocit, táto myšlienka ich vôbec absolútne nebaví, pretože už je to príliš medializovaná téma. Ale ja by som sa skôr zameral na oblasť ľudí, ktorí vyslovene sú inovátori a chcú a naďalej vyhľadávajú nové možnosti, ako ušetriť. A títo ľudia čiastočne sa potom nachádzajú aj v skupine, ktorí sú ochotní vo väčšej miere cvičovať, alebo cestovať, alebo vyhľadávať, aktívne chodiť za rôznymi promotion. No a my teda nastolili sme situáciu pred ľudí, predstavte si, že promotion by od zajtra neboli, ako by ste sa zachovali. A majorita teda ľudí tvrdí, že by naozaj boli ochotní cvičovať a chodiť za jednotlivými výhodnejšími nákupmi, ak teda budú k dispozícii, ale vyslovene je tam tá ochota niečo podniknúť. No a druhá a možno pre nás zaujímavejšia skupina ľudí sú práve tí, ktorí vyslovene by išli za uspokojením svojich potrieb, pretože o tom je tá celková spotreba a kupovali by podľa toho, aby si tú spotrebu uspokojili bez ohľadu na to, aká je tá cena. Čiže z toho môžeme vyvodiť dva závery. Jeden je, že sa musíme sústrediť na tzv. Store loyalty, alebo celkovo teda mimo FMCG aj tzv. POS experience, čiže nejaká skúsenosť na mieste toho predaja, kedy musíme naozaj ľudí naučiť a dať im ten dôvod, prečo sa ku nám majú vrátiť naspäť. A druhou je pre tých ľudí, ktorí si teda chcú uspokojiť svoju spotrebu bez hľadu na cenu, dodať im tú value sľadom aj na tú rastúcu cenu. A značka v tomto prípade musí naozaj mať svoj brand promise, propozíciu a musí teda za niečím reálne stáť, akú hodnotu v podstate pre toho daného konzumenta má. No a táto skupinka ľudí, práve tá necelá tretina, sú aj z hľadiska potenciálu veľmi zaujímaví. A je to skoro 700 000 ľudí, ktorí tu máme na Slovensku s takýmto postojom. A aj z hľadiska mesačného osobného príjmu sú to ľudia, ktorí majú ten príjem zaujímavý, teda buď medzi 460 až 600 alebo viac ako 600 eur mesačne. Takže máme tu pred sebou stále ešte nejaký potenciál a môžeme teda správne nastaviť tú value for money spoločne aj pre týchto ľudí. Ďakujem vám pekne.